som spevák kapely Diamond Flowers a všetkých vás chcem veľmi, veľmi srdečne pozvať na koncert, ktorý sa uskutoční 25.11. v MMC v Bratislave, kde vystúpia skvelé kapely, bude určite skvelá zábava. My zahráme najlepšie, ako vieme. Určite sa zabavíme s vami. Niečo popijeme. Možno. To snad není zakázané. A tešíme sa na vás všetkých.